Vážení hostia, dovolte mi privítať vás na tomto krásnom mieste kaštieli Voderady, kde sa tu stretávame pri príležitosti slávnostného uvedenia kaštiela Voderady do prevádzky. Musím povedať, že mám mimoriadnu radosť. Dnes vidím vaše rozžiarené oči, ako sa k nám prihovárajú a žiaria takým aj napätím, zvedavosťou. Takú komplexnú obnovu, akú sme videli tu v tak krátkom čase, tak to je naozaj unikátne. Gratulujem Kataríne a Pavlovi, gratulujem kolektívu, urobili ste neuveriteľnú prácu. Zaslúžite si ten veľký úspech. Ďakujem veľmi, veľmi pekne, gróf Mikloš Keglevič.